Ahojte, dnes si spolu prejdeme maturitu 2014, Language in Use, Part 2. Different people, different reactions. Rôzni ľudia, rôzne reakcie. Máme tu už príklad, doplnený 0,0 je off. All of us have felt pain. Každý z nás cítil bolesť. We have cut ourselves or have been burned. Takže tu doplňame been. A prečo? V tomto prvom ešte all of us. Tu nám dali teda of. Každý z nás. Z. Áno, to z je off. Z niekoho vždycky je off. A druhá časť teda máme have been burned. My sme sa porezali alebo sme boli popálení. Je to pasív. Present perfect, čiže trpný rod. A v čase predprítomnom. Čiže sa to stalo v minulosti, sme boli popálení, není tam nikto, kto by vykonával ten dej, takže kto nás popálil, preto sa to dalo vo všeobecnosti, že sme boli popálení do toho pasívu. A pasív present perfect sa skladá have, been a príčastie minulé, past participle, čo je vlastne tretí stĺpček v tabulke. Alebo keď je pravidelné, tu máme pravidelné, tak sme pridali ed, alebo d sa iba pridáva. Ďalej máme some of us suffer pain rarely, while others have painful attacks all the time. Môžeme doplniť. Tuto nám dali dve možnosti. Buď môžeme dať while alebo but. Obidve uznajú. Teda jednu, ktorú vyberiete, tak tu vám uznajú. Niektorí z nás cítia bolesť zriedkavo, zatiaľ čo iní majú bolestivé stavy, bolestivé útoky, doslova preložíme, stále, all the time. Takže tu nám dali buď while alebo but. While znamená zatiaľ čo, iní majú to a to, but ale. Obidve sa tu hodia, takže jednu z toho vám uznajú. Takže doplnili sme spojku. Vždy tie slovíčka, ktoré sem doplňame, majú nejakú gramatickú funkciu. Čiže spojky, môže to byť zápor, môže to byť časť slovesa, ktoré je zložené z viacerých častí. Podobne. Poďme ďalej. Why does pain come in so many forms? Prečo bolesť prichádza v toľkých formách? Tu sme doplnili so, in so many forms. To so nám zdôrazňuje to many. Že naozaj tak veľa tých foriem. So many forms. So plus nejaké prídavné meno alebo akékoľvek slovíčko, pri ktorom je to so, tak nám hovorí, že je to veľa alebo príliš. Nám to zdôrazňuje. What are the different ways of stopping it? It. Aké sú rôzne spôsoby zastavenia toho? Zastavenia myslené tej bolesti. Different ways of stopping it. Vždy sa doplňajú iba slová, ktoré majú nejakú tú gramatickú funkciu. Nikdy tam nebolo nejaké podstatné meno. Napríklad. Preto tam aj nemôže byť to pain. Že aké sú rôzne spôsoby, ako to zastaviť. Hej. Pain can take complete control
of our body and mind, making it impossible to move and even to think. Bolesť môže prevziať kompletnú kontrolu nášho tela a mysle, ochromí naše telo a dokonca myseľ. Yet we need pain. Potrebujeme bolesť. Without it, we would not, never or hardly know if we have hurt ourselves. Bez nej by sme nevedeli, ak si ublížime. Takže tu máme na výber až 3 možnosti. Buď spravíme iba klasický zápor pomocou not, alebo dáme never, nikdy, alebo tretia možnosť hardly, ako takmer vôbec. Skúsime to, nech to vidíte, dáme to takto. Not, never, hardly. Čiže we would not know, wouldn't know, nevedeli by sme, klasický zápor, alebo také tie never, always, sometimes idú vždycky pred plnovýznamové sloveso, takže to nám tu napovedá. Tu máme plnovýznamové sloveso know, takže pred to, že never a hardly je teda podobné, že teda takmer nevieme, že si ublížime. It's our body's warning system. Je to náš varovný systém tela. It tells us that we are or get injured and should do something about it. Hovorí nám, že sme sa zranili a mali by sme s tým niečo robiť. Takže tu môžeme doplniť zase 2 veci, buď are alebo get. Uznajú nám jedno z tohto. That we are injured. My sme zranení. Je to zase pasív. Pasív, teda trpný rod, sa skladá zo slovesa to be v správnom tvare. Máme tu we, takže are, injured plus past participle. Je to tretí stĺpček v tabulke, alebo tabulka nepravidelných slovies. Áno, o tej stále hovorím. Alebo pridáme d alebo ed nakoniec, čo je vlastne toto injured, je pravidelné sloveso, zraniť sa. Alebo we get injured. Zase význam ten istý to má. Pain is the most common reason we go to a doctor or take medicines. Bolesť je najčastejší spôsob, prečo ideme k doktorovi, k lekárovi alebo berieme lieky. D tu už nám napovedá most common reason. Vieme stupňovanie, takže common, bežný, more common, bežnejší, the most common, najbežnejší, to môže byť aj najčastejší spôsob, alebo teda dôvod, tak? Najčastejší dôvod, reason. Until recently, however, most doctors knew little about the process of pain itself. Až donedávna, however, avšak, veľa lekárov vedelo málo o procese bolesti samotnom. Tu máme doplniť itself. Čo znamená samo o sebe, áno? Vlastne sťahuje sa to na to pain. Ako sme mali tu v 34 it, tak tu máme itself. Myself, yourself, himself, herself a itself. Takže vieme málo o procese bolesti samotnej. Scientists have discovered that the sense of pain is made up of
both chemicals and electrical signals. Vedci zistili, že bolesť je vytváraná chemickými aj elektrickými signálmi. Made up of. Vždycky to z niečoho je of. Môžeme dať aj väčšie. Of both. They have also learned that the nervous system sends two different kinds of pain messages to the brain. One very fast, the other slow. Taktiež zistili, že nervový systém posiela dva rôzne druhy bolestivých správ do mozgu, jednu veľmi rýchlu, druhú pomalú. They have also learned. Tu nám napovedá to learned. Zase je to príčastie minulé. Z pravidelného slovesa learn sme pridali ed. Takže to nám napovedá, že asi tam bude ten predprítomný čas. Present perfect, ktorý sa skladá z have alebo has, podľa toho, aká je tam osoba, plus príčastie minulé. Dobre, a to máme celú túto časť za sebou. Ak by ste mali ešte nejaké otázky, kľudne píšte dole pod video do komentára a ja vám budem držať palce na maturite. Ahojte!